taký neplač, prosím ťa. Veď si vedela pred vyšetrením, že si tehotná, nie? Odtedy som videla dve čiarky na teste a teraz... Teraz vidím malú fazulku. Prečo sa mi to muselo stať práve teraz? Vidíš. A tak život občas prináša také nejaké výzvy, s ktorými sa musíme popasovať. Ale neboj sa, ty budeš skvelá matka. Áno, mohol by si to povedať aj môjmu otcovi. Neboj sa, Drahoš bude nadšený. Áno, že mám nemanželské dieťa. Zabije ma. Ale nepreháňaj. Dobre, bude možno zmetený, ale potom sa možno bude tešiť, že bude so svojím vnúčikom, možno, chodiť na prechádzky do lesa. On nechodí do lesa. Chodí na hranicu, nie? No a tam je les. Čo ak nás vyhodí z domu, čo? A my ostaneme na ulici. Ale prosím ťa, to by Drahoš nikdy neurobil. Neboj sa. Všetko. Uvoľnite priestor, policia! Ešte! Je tu pohotovosť, prosím vás, pohotovosť! Uvoľnite! Ďakujem. Čo nemala úraz? Čo si spravil? Čo? Ja som jej nič nespravil. Už tak sa vozil a ostala bez malička na nohe. Bez malička! Prosím, akože sa vozil? Kde sa vozil? Julo! Čo je? Ja ti to potom vysvetlím, prosím ťa, najdi doktora a daj mu toto. To je jej prst, nech je to z domu prišiu. Čo? To je párok, nie prst! Párok!